Zásah do čierneho. Vtrhol mi len tak do kabinky na drzovku. A ešte k tomu cudzinec. Carmen? Videl ma polonahu, koniec sveta, katastrofa. V ten deň som mala fotenie. No dovoľ! Miesto to, aby ušiel, on robil opak. Ostal tam stáť vkusne a časopisovo odetý. A jeho vonkajšok ma doslova do písmena šokol. Bol to ten najsexož na svete, akého kto kedy stvoril. Carmen? Prekrutím očami. Čo je? Carmen, lenže som ťa mal prísť kontrolovať. Videla som na ňom, ako zmekol pri pohľade na mňa. Ty si kto? Nechápavo zodvihnem obočie. Lukas. Oblečiem si šaty. Daj, pomôžem ti. Netreba, no vďaka. Dlho neostalo ticho. Mali sme spolu fotiť, ale... Zastavil ma. Dívala som sa mu hlboko do očí. Nechcel ma pustiť. Carmen, nič zlom, no stojí mi hrozne z teba. Na suchoch som prekokla. Oblial ma pot. A teplo. To je nemiestne, Lukas. Strašne. Chyť. Do ryti. Nechal som sa omamiť. Chytil mi ruku a položil mi ju na napnutý jeho rozkrok. Pane Bože. Cítiš to? Zastona a začal byť v tom celom až po uši. Cítila som sa trápne. Zvrtla som sa a bez toho, aby som čo i len na ňo pozrela alebo otočila. Hovado, tak tomu patrilo. Úchyl. Urazene cúpkal za mnou. Nič viac nepovedal, teda aspoň zatiaľ. Mohlo mi to dôjsť, že to nebolo žiadne kontrolovanie. Jednoducho ma na čas zaslepilo. S chlapmi nemám kto viaké skúsenosti. Fotenie ubehlo ako voda. Keď sme skončili, som sa preobliekla do civilu. Uľavilo sa mi. Čakal na parkovisku a podúbkalo nedočkavo nohou. Zase sa mám stretli pohľady. Krúci. Naozaj ma zazrel. Carmen. Nedá sa ignorovať ho. Pretvarujem sa, že ho nepočujem. Kráčam ďalej a nezastavujem sa. Žiaden útek, Carmen. Len buď pokojná. Som pokojná, len sa náhlim. V klamaní si dobrá. Čo chceš ešte? Obratkom sekundy som skončila v kufri jeho auta. Bola som príliš slabá, aby som sa akokoľvek bránila. Zostaň. Toto je choré. Nastala tma. Ticho. Prázdno. Schúľala som sa do klbka a v tichosti plakala. Nadávala som si v duchu. Pohli sme sa, kam si to neznáma. Kopla som, mlátila a takmer prišla o hlas. On to ignoroval. Zastali sme na lúke. Vystúp si. Motor už nehúčal. Vedel, dobre toto tiché a odľahlé miesto poznal. Naozaj, ver mi, vystrie ruku. Už nie som si istá, či si mu môžem dôverovať. Tichá voda brehým je. Kúš ho, len mi dôveruj, skús to. V jeho očiach bolo niečo nekalé a skryté. Možno to bolo aj preto, lebo chlapom výhradne neverím. A to nie som žiadna primadona či citlivka a ne princezna. Mal som chuť ujsť, no nedal sa. Vonkoncom som nemala na výber. Zvládnem to aj sama. Zamkol auto. Chata je moja, páči sa ti? No a odpoveď mi k nem plecami. Dvakrát mi nie je do reči. Čo ja viem, asi? Zamkne, nezamkne. Na čo som teda sme tu? Neodpovedá. Je fakt šialený a podozrivý. Som tu na silu. Na to sa uchechne. Sadaj a urob si pohodlie. Som v rozpakoch, len aby si vedel. Otvorí šampanské a bublinky skáču v pohárikoch jedna radosť. Na slávu a úspechy. Milé a romantické. Nakloním sa k nemu a ochutnávam jeho pery. Lejem do seba šampanské a hlavu mám v oblakoch. Dotýka sa ma nežne. Pomaly dáva zo mňa dole oblečenie. Nebraním sa rozkoši. Podľahla som mu. Jemne kúša a boská môj každúčky detail kože. Sotí ma na posteľ. Rozopína mu gombičky na košeli. Bola som zraniteľná.
Povoľná. Vrazil ho do mňa bez súcitu. Prichytil si ma za vlasy a besne do mňa pulzoval. Zastonala som. Celé moje lono bolo vlhké. Bol nezastaviteľný, bol bezcitný, tvrdý. Každá sekunda akoby nebola ani minúta. A naopak, sťahovali sa mi svaly. Srdce mi divo bilo. Milovali sme sa pod vplyvom, ale predsa nežne. Ani som sa nenazdala, už sme ležali vedľa seba nahý. Ako dlho robíš modelku? 6 rokov, Lukas. Carmen? Prezrať mi o sebe viac. Zarazil sa. Zmlkol. Carmen, ja mám syna. Aha, máš syna. A čo žena? Nemusí o tom vedieť. Obliekla som sa a alkohol mi otupil mysel. Carmen, kam ideš? Veď počkaj, nechoď. Nemalo sa to stať, maj sa, Lukas. Čudné, že nás tu nezamkol. Proste sa to stalo. Bola som hlúpo nadržaná. Stane sa to. To, že sa neviem ovládať. Bože dobrý. Veď má rodinu. Som krava. Neviem, kde občas nechávam hlavu. Vytočila som číslo na Lojza. Tento pán v 28 rokoch vie, že sex a zábava či láska sú dôležité. Kurvičkou som asi od 16. Nikdy v tom však neboli drogy, cigarety. Pánov nie som už od 15. Lojza som stretla v cirkuse. Dali sme sa do reči, zabuchli sme sa do seba. A už bolo. Odtedy sme sa zvykli v celku pravidelne milovať. Po ňom zvyklo pozerať mnoho dievčat, ale on chcel byť len a len so mnou. Chyba, ktorú som urobila, je niečo ako nevera. Nie je to preto, že mi Lojzo nestačí. Občas ženy zlyhávajú. Lojzo? Ahoj poklad, kde si? Príď rýchlo po mňa. Dobre, kam teda? Kde si? Pri luke. Zapni si tú apku. Ja som v totálnej riti. Čo robíš na luke? Príď, prosím ťa. Piješ? Už som to pozrela, Lojzo. Upokoj sa, čo ti je? Ja, prepáč. Stále nechápem, Carmen. Potom ti to poviem. OK, už idem, čakaj. Dobre, budem a ľúbim ťa. A ja teba, papa. Bolí ma hlava. Boh vie, ako sa to celé skončí. Carmen! Počujem Lukasov hlas. Tackám sa čo najďalej od neho. Mám hrozný strach. Carmen, počul som ťa. Mne len tak neújdeš. Hryzniem sa do spodnej pery. Tacká som von z chaty. Všade je tma. Čo chvíľa tu zastane auto. Predné svetla osvietia okolie. Vezme ma na ruky a posadí ma vedľa šoféra na sedačku. Tep sa mi upokojí. Uhlebím sa a prehrábnem si vlasy. Nasadne a v tom sa zjavila Lukasova postava pri okne. A už zase. Poď, prosím ťa, cítim sa pod psa. Lukas však búcha na okná a vykrikuje ako zmyslov zbavený. Carmen, moja žena sa o ničom nedozvie, prisahám. O čom? Nie, skloním hlavu. Carmen, prisahám. Na moju dušu, viem, mal som ti to povedať. Mám rodinu predtým, než sa to stalo. Carmen, no tak. Bolo mi hrozne. Zožierali ma výčitky. Stalo čo? Všetko ti poviem, len odíďme. Ocitli sme sa u Lojza v dome. Zamkol. Zatiaľ, čo ja som si sadla do obývačky na gauč. Pozoroval som ho, ako zaťahuje za žalúzie. Robí tu hroznú tmu. Pripraví mi šumienku do vody. Otvorí okno a nočný príjemný vzduch sem zavanie. Zažne mierne svetla. Zaprie sa rukami o dres. Chvíľu mlčíme. Potom. Carmen, čo to malo akože znamenať? Povzdychnem si sťažka. Kriste, vošiel mi do kabínky a obťažoval ma. Naložil ma do kufra, opila som sa a... Sexovali ste? Pokývnem hlavou, že áno. Opila som sa. Bože na nebi! Lojzo, je mi hrozne. Vymenila si ma za iného? Prečo, Carmen? Nie, nevymenila, len som sa pripila a stratila som úplne kontrolu a hlavu nad sebou. Čo?
Tomu sa mi nechce veriť. Mrzí ma to. Zradila si ma, podviedla s nejakým modelom čikým. Lojzo, pre mňa to nič neznamenalo. Keď chceš, ukončme to. Čo máme, o to môžeme rýchlo aj prísť. Nechcela som o Lojza prísť. Som síce šľapka, no toto je celkom iná situácia. U Lojza mám všetky veci. Žijem u neho, spávam s ním, zabávam sa s ním, chodím do klubov, žijem s ním. Nechodíme spolu aj napriek tomu, že si všetci myslia iné. Sme niečo ako najlepší kamaráti s výhodami. Lojzo, nie, to určite nechcem. Neplač. Vieš, že to nemám rád. Ty si prípad, Carmen. Osprchujem sa. Už to viac neurob, dobre? Skautské. Zodvihnem 2 prsty ako prísahu a sľub. Keď vyjdem zo sprchy, v novom spodnom prádle zahľahnem pod perinu. Lojzo tam už na mňa čakal v sede. Zažal lampičku, ktorá mu črtala krásne krivky tela. Mal zmyselný pohľad a ním sa pozrel priamo do mojich očí. Lukas ma zmanipuloval. Čo sa to presne stalo? Vtrhol mi do kabinky, že ma ide skontrolovať a potom, vzal svoju ruku mojou rukou a dal mi ju na napnutý jeho rozkrok na rifliach. Keď sa to skončilo, ma uniesol v kufri. V kufri? To je chore. Spanikaril som, pripila sa šampanským a už bolo. Stratil som hlavu. Serie ma to, ver mi. Prizná si, sa ospravedlnila. Skús ma nepodiebavať, lebo o tomto vzťah nie je. Verím ti, že ma viac nesklameš. Iste, prisľubujem ti to. Fajn, dobrú noc, vyspí sa z toho. Ukončil debatu, obrátil sa ku mne chrbtom a zaspával. Bolo mi to celé divné. Nekričal, nejačal, zostal pokojný. Viem, že má takú povahu, no toto je podozrivé. Zaspal som hneď. Precítla som sa na to, ako skoro nad ránom vychádza z izby. Tuším, že aj zamykal dvere. Otvorila som oči na to, ako niekto odomkynal. Kľúč zarachotil. Ozve sa. Nespím odkedy si nad ránom. Dobré ráno, dobré. Ako ti je? Čo ja viem, asi dobre. Až na bolesť hlavy. Kde si bol? Kde? To je jedno, nie? Prečo si ma zamkol? Aby som si bol istý, že znovu nezdúbkaš za nejakým... Lojzo, prestaň. Ak chceš, to celé ukončme. No tak. Na to zabudni, Carmen. Mám ťa rada, no toto je už moc aj na mňa. Čo chceš na raňajky? Odchádzam. Kde? Prečo? Čo? Odchádzam preč. Kde? To ešte uvidím, lebo sama neviem. Lebo ma tu zamykáš. On ťa zamkol a ešte si mu aj dala. Na mňa kašleš. Jeho už nechaj na pokoji. Nič to pre mňa neznamenalo a basta. A mne nedáš teraz. Tebe ideme naozaj iba o sex? Doteraz to tak medzi nami fungovalo. Áno, doteraz som bola preňho vec, do ktorej si zapichá. Keď si mal chuť na sex, sme to robili. Nikdy som ti neodporovala. Ako je to vlastne medzi nami? Veď som šľapka. Som kurva, čo ti podľaháva už pár rokov. Nekrič. Je mi s tebou fajn, ale už nevládzem. Neodiď, prosím. Lojzo, všetko má svoje hranice. Ľúbim ťa, nemienim o teba prísť. Ja neviem. Po raňajkách sme skončili nahý pod perinou. Potom, keď zaspal, som sa vytratila vonku z domu. Potrebovala som si vyvetať myšlienky. V štokle hlboký výstrih, podvesky, tangačiky, sukničku a sexy líčenie. Pripálim si tenkú cigaretu a do kabelky si vypchám zo pár kondómov. Na sebe mám kožuch z líšky, ktorý ma aj dostal. Kožuch mi ladí ku vlasom. Zamierim si do klubu. Chcem vypnúť, baviť sa, boskávať sa, smiať, zhovárať sa. Mám 18, jasné, že potrebujem žiť. Angelo klub sa nachádza pár metrov od Lojzovho domu. Vošla som dovnútra, ignorovala som všetky SMS-ky, ktoré mi prichádzali na mobil každých 10 sekúnd. Niekto tu zistil, že nespím vedľa neho.
To je pekný prúser. Objednala som si mojito a nakúkla na tie správy. Prvá. Kde si ušla? Do prkínka? Druhá. Klub? Tretia. Prosím ťa, nepí. Štvrtá. Poď pls domov. Našla som odvahu, odpísala mu. Išla som sa zabaviť a vypnúť trocha. Pá. Prestal písať a určite sem trieli. Zhovorila som sa s každým. Popíjala som drinky. Proste som sa uvoľnila a bavila. Pretože som tu ako doma, tak ma tu všetci dobre poznajú. Mám čas premýšľať. Ešte vždy si pamätám, ako som prišla o panenstvo v 15. S Lojzom. Mal som narodky a robili sme to u ňoho v sprche. Začalo ma to baviť a už sme sa cez sex spoznávali viac a viac. Chodievali sme spolu do klubov, mesta, na prechádzky, do barov. Milovali sme sa spontánne. Radi sme sa zabávali. Všetko to prišlo tak náhle, že neviem, či v tom mám pokračovať. A čo ten chlapec? Ukazoval na otvorené dvere. Čo? Kto? A vtedy sa tam zjavil Lojzo. Predieral som sa cez dáv a mierila si to ku záchodom. Carmen, stoj! Jeho parfém sa roznášal po celej hale. Udrel mi do nosa a otupil mysel. Búchla som dverami a zamkla sa na záchode. Srdce v hrudi mi besne bilo. Ukľudnila som svoj dých. Mlčala som ako v hrobe. Dvere sa otvorili. A už znovu? Carmen, viem, že si tu. Neublížim ti. Mlčím ďalej. Odomkni, no tak. Lojzo? Carmen, si tu moja? Choď preč. Chcem byť teraz sama. Si v tom? Neviem o ničom. Aha, no a prečo sa predo mnou skrývaš a utekáš? Lebo už ma to celé takto nebaví. Už som ti to odpustil. O to nejde, Lojzo. Už viac nebudem tvojou pipkou. Čo? Veď nám tak bolo spolu dobre. Či máš iného? Iný chlap v tom nie je. Prečo? Lebo už takto nevládzem? Skúsme aspoň raz pochopiť. Odomkni, netrucuj ako malá. Odomkla som. V tom sa po mne vrhol boskami. Otiahla som sa. Potrebujem ťa, Karm. Vyhrnul mi sukničku, naslínil si 2 prsty a vopchal mi ich nežne medzi nohy. Zastonal som. Zamkol nás na záchode. Situácia sa stupňovala. Zaplavovala ma teplo. Och, prosím si trest, Lojzo. Zastonala som. Ovládla ma rozkoš, ten euforický pocit. Stiahol si tepláky s boxerkami. Máš ho mať. Stiahne zo mňa gaťky a nechá ich vedľa teplákov. Rozkročím sa. On sedí na záchode. Už je to tu zase. Ako sa toto zase môže stať? Dal som si dole topánky, na to top. Podvesky mi rozopol Lojzo. Vedľa záchoda bola kôpka šatstva. Najprv ma zakúsil jazykom. Bradavky mi stáli ako 2 topole. Kmital jazykom, ako sa mu zachcelo. Správa doľava, rýchlejšie a pomalšie. Kúsala som sa do piers, stonala ako divá a privreté viečka sa mi hneď zaklapli. Skúmal zákutia. Utlmovala som sa tým, že som sa hrala s prsiami. Tentokrát to bolo ale že celkom inakšie. Kľakol som si na kolená. Chytila som si jeho polopostavený úd do dlani a začala ho rozpaľovať. Napila som trochu, aby sa lepšie klzal. Po chvíli som sa ho začala fajčiť. A potom to prišlo. Stál mu. Hrozne mu stál. Sadla som si na ňo. Skákala som na ňom ako utrhnutá z reťaze. Ako divá besnejúca zver. Trvalo to asi pol hodinu. Najlepších 30 minút v mojom živote. Alebo nie? Toto bol koniec poviedky a ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si vypočuli moju originálnu tvorbu. Pokiaľ sa vám poviedka páčila, nezabudnite nechať like, odber alebo komentár. Teším sa na ďalšiu poviedku. Čaute!